V istom zmysle bola, lebo na tých regionálnych kultúrnych podujatiach sme stretávali mnoho nových tvári, čomu sa veľmi teším. Boli tam aj mladí ľudia, ktorí sa zapájajú do slovenského verejného života. Ale čo sa týka koncepcie, vlastne tá kampaň bola postavená takisto ako pred 4 aj pred 8 rokmi, pretože si myslíme, že táto forma stretávania sa s predstaviteľmi našej komunity a prezentácie slovenského kultúrneho bohatstva v Maďarsku je tá, ktorá najviac priťahuje, hádam, ľudí a najviac vyjadruje to, čo považujeme za dôležité. Tak slogan bol vlastne spoločným produktom s kolegami, s ktorými sme mali pracovnú poradu a sme sa rozprávali o tom, že ako budeme robiť túto kampaň a pýtali sa, že aká má byť hlavná myšlienka alebo hlavný odkaz toho nášho predvolebnej kampane alebo kultúrneho zájazdu. A tak sme sa zhodli na tom, že vlastne dôležité je, že sme rôzni, a to sa ukazuje ináč aj vo valnom zhromaždení, aj vo všetkých našich spolkoch, ale patríme spolu a možno aj trošku ako reakcia na niektoré hlášky, ktoré už pred volebnou kampaňou zazneli v politickej sfére, keď sa spochybňovalo alebo keď sa hovorilo o tom, že nie je dôstojné, aby niekoho nejaký volebný obvod zastupoval niekto, kto nie je maďarskej národnosti, tak my sme si zase mysleli, že dôležité je, že sme tu doma a takisto máme svoje schopnosti a takisto máme svoje bohatstvo, ktorým môžeme prispieť k tomu, aby táto krajina bola bohatšia.